Toto video je pre tých, ktorí sa chcú začať učiť japončinu, ale nevedia, kde začať. Učenie japončiny by som rozdelila do 3 častí. Písmo, gramatika a posluch. Predtým, ako vhúpneš do gramatiky, je dobre zoznámiť sa s písmom. To je hiragana, katakana a kanji. Učiť sa ich v takomto poradí a nepreskakovať, neučiť sa to všetko naraz, lebo sa to pomieša. Začať hiraganou, zoznámiť sa s ňou, cvičiť ju, potom prejsť na katakanu a na konci na kanji. Viem, všetci by sme hneď chceli vhúpnúť na kanji, lebo je to wow, niečo zaujímavé, niečo iné pre nás, ale keď nezadržíte túto postupnosť, celé učenie potom bude veľa skomplikované. V druhom kroku gramatika. Na začiatok je najdôležitejšie pochopiť, ako funguje japonská veta. Odporúčila by som sa najprv zoznámiť so základnými gramatickými štruktúrami nani nani wa, nani nani desu. Potom kore, sore, are, dore, koko, soko, asoko, doko. Učiť sa skladať jednoduché otázky. Kore wa nan desu ka? Sore wa pen desu. A odpovede. V tomto kroku by som sa nepozerala na nejaké ťažšie gramatiky, skôr by som sa sústredila na tieto základné gramatiky a do toho sa učila aj slovnú zásobu a pomaličky si sama vytvárala nejaké vety v mojej hlave. Tretí krok, posluch. Vo všeobecnosti pri učení sa jazyka je dôležité počúvať. Preto by som odporúčala nejaké podcasty, filmy, kľudne aj anime, hocičo, čo sa vám páči, aby ste si zvykli na to, ako tento jazyk znie. Rytmus japonskej reči, japonského jazyka je úplne iný ako ten slovenský, preto je dôležité počúvať, aj keď tomu rozumieť nebudete. A ako bonusový tip je dobré použiť dostupné aplikácie, či už na YouTube, nejaké kanály, Anki, Quizlet, Jisho, Learning the Japanese. Na internete, na YouTube je veľmi veľa resources, ktoré sú úplne dostupné a nechcem ich tu spomínať všetky, pretože každému vyhovuje niečo iné. Bude najlepšie, keď vy osobne si urobíte research a nájdete si to, čo vám vyhovuje. A momentálne aj umelá inteligencia vie veľmi pomôcť. Stačí, ak napíšete chatovi, že nauč ma základnú japončinu, alebo vyskúšaj ma niečo, vysvetli mi toto a toto. A vie skutočne veľmi pomôcť. V ďalších videách by som tieto jednotlivé kroky rozobrala viac do hĺbky, preto ma určite sleduj.